Včelári, viete, čo je najlepšie? Že správnu odpoveď na včerajšiu súťažnú otázku ste mali celý čas pred očami na našich videách. Je to úl ležan B33. Takže takto vyzerá zvnútra. Rozoberajme ďalej. Tu je krmidlo. Takže toto je nadstavok ležana, do ktorého sa zmestí 33 B-čkových rámikov. Áno, počuli ste dobre, pasujú sem B-čkové rámiky. To znamená, že aj B-čkové nadstavky. A v tomto ležane je možné včeláriť aj s 2 matkami. Máme tu aj výhercu včerajšej darčekovej poukážky, ale predtým si ešte ukážeme nový súťažný produkt na zajtra. Nech sa páči. Takže výhercom včerajšej darčekovej poukážky sa stáva pán Jakub S., ktorý správne odpovedal na súťažnú otázku. Budeme vás kontaktovať v komentári. Prosíme, napíšte nám správu.